tak... Á, je tu krb. Dobre. Takže... Teraz, keď zistím, jak... Remove pro hands. Skúsme takto. Že vraj toto by malo byť vidno. Není. Kto by to tvrdil? Je tu iba ground. Samotný krb nevidím. Za to bomberov je tu green hoodie. Niekto tu aj bol. Či ne? Asi hej. Hunting jacket. Hunting jacket chceme. Rozbaliť. Rozbaliť. No, hneď som krajší. Poďme niečo roztrhať. To už treba nožom. Takže keď ho nájdem, tak to možno aj roztrhám. Aha. Takže očividne ne. Tak poďme na to nejak inak. Do rúk to dajme. Take. Take. Add as cargo. No to nechceme add as cargo. Á! Idem niečo iné rozrezať. Hoodie. Kde bolo to triko? Tu. Tear into Rex. Teraz keď sme vedeli, kde to hodilo, že? Sem. Skúsme spraviť ohnisko. Ešte stále mám ten nôž v ruke. Nemám ho vôbec v ruke. Chopsticks. S takým batohom takú paličku dostaneš. Gate nejdou, no. A teraz som čo ohnisko som chcel robiť. A kde sú tie sticks? Zase, kde sú sticks? Nič iné v tom inventáre nerobím, len hľadám veci. Ne torč, torč nechcem. To čo je? Ohnisko sa nejak inak robí? Craft torch. Poradte, kto viete. Jak spravím ohnisko? Skúsim rozbaliť náboje. Že aj potom by som mal mať papier. Či mu vadí to. No, teraz to ide zaujímavé, že by z ragov už nešlo spraviť fireplace. A čo mám teraz v rukách? Ten fireplace? Ježišku. Hej, mám ho v rukách. Hej, place the fireplace. Takže nejde to cez sloty. A stále ho nevidím. Take into hands. Place fireplace. No, dal som ho tam a ďalej. A už ho vidím. Takže teraz tam chci dať asi palivo. Kde som hodil tie palice? Kam ich dal? Zase lovíme. Čo sa stane, keď dáme baterku do... No vlastne nemám zapalky. Čo sa stane, keď dám baterku do ohniska? To by ma zaujímalo. Dobre. Zapalky, poďme si ich nejak vyrobiť. No to som videl, to behanie s tým ohniskom. To som videl, to behanie s tým ohniskom u nás na Facebooku, to bolo super.
Zaujímavé, že... Kam to zase strčím? Ground. Ale chcem wooden stick. Ja chcem bark. Ja zase nájde vetvu, ne? OK, found something. Kde som to strčil, že... Tu detektív oriešok našiel. A vlastne nožom, keď rozbijem paličky, tak veľkú palicu myslím dostanem paličky, hej. Takže skúsme to takto. Ajaj. No, ako bol by som rád, keby to išlo. Zase mi prší. Aha. Aha. Take two hands. Ten inventár ma zabije. Normálne ma zabije. Takže fireplace. Nájsť, kde ich pichol. Očividne nikde. Tak to poďme skúsiť aspoň zapáliť. A tu sú podobné tie paličky. Mňa zaujíma, či bude vidno ten dym. Tvrdil niekto, že je vidno dym. No však chcel by som sa zohrieť pri ohníku, áno, áno. Dobre. Kde sú paličky? Prečo mi ich neukazuje? Paličky. No dobre, poďme pozrieť von. Hej, dym, aha, dym, ty vole. Neviem, či to vidíte dobre. Ale kouří se nám z komínka. Tak sa trošku zohrejeme.